wieczór, a jak inny nasz później umiesz zastanowić się, kim ją znasz, ale tak trwają. Twoje pełni, a pełni lecie z połóżmi. Skladba o takiej łasce na zdjęłość, czyli
že Love Letters. To sú tie listy, ktoré ešte stále udržujú to krásne, čo môže sa medzi dvoma ľudmi vytvoriť. Ktorá už konečne nebude o láske, pretože táto vznikla ako niečo, čo chcelo zobraziť istého dotyčného pána, ktorý prišiel do reštaurácie. Nechcel si nič objednať, ako len pohárovia. Keď sa ho spýtal čašník, že čo chce, tak vlastne stále hovoril, čo nechce, čo by mu neuhasilo jeho chuť ani apetít, ale že a vymyslel si teraz niečo úplne šialené, že chce free friend sauce. I know what you're supposed to be, that's what I'm waiting.